Skúste si úprimne zodpovedať na túto otázku. Ako často sa zastavím a z celého srdca poďakujem Bohu? Kedy naposledy moje srdce doslova žiarilo a pretekalo vďačnosťou? Je pravdepodobné, že vám hneď z rána beží v hlave zoznam povinností, ktorým treba venovať pozornosť. Alebo si premietate pochybnosti a prekážky zo včerajška. No vedzte, každé ráno je darom. Je možnosťou začať znova. Zhlboka sa nadýchnite a uvedomte si, že ste milovaní. A majte na pamäti, že vždy existuje dôvod poďakovať, aj keď možno práve teraz nejde všetko vo vašich životoch podľa predstav. No a kedy, keď nie práve ráno poďakovať za všetky milosti? Za úsvit, za silu vstať, za prítomnosť lásky, ktorú môžete precítiť v okamihoch dňa. Nech vám táto ranná ďakovná modlitba pootvorí srdce, aby ste dokázali vidieť dobro, ktoré je vám dnes zverené. Drahý nebeský Otče, ďakujem Ti za nový deň, za slnko, ktoré vychádza, za vzduch, ktorý dýcham, za nový začiatok a za nové príležitosti konať dobro. Ďakujem Ti za poživeň, za bezpečie domova a pokoj, ktorý mi dopraješ v každodennosti. Ďakujem Ti za ľudí, ktorých mi dnes postavíš do cesty a za každú chvíľu, v ktorej môžem byť požehnaním pre iných. V tejto rannej modlitbe vďačnosti uznávam každé Tvoje požehnanie. Nech sú moje kroky vedené Tvojou láskou, moje slová plné láskavosti a moje skutky naplnené vierou. Chválim ťa, oslavujem ťa, môj Bože, za nesmierne dobrodenia, ktoré si mi udelil. Nech moje ďakujem, ktoré vychádza z hĺbky srdca, stane sa spôsobom môjho života, dnes, zajtra a vždy. Odzverujem Ti tento deň, Otče. Nech v ňom kráčam s pokorným a vďačným srdcom pod Tvojou ochranou a vedením. Amen.